Stojím približne 10 metrov od severozápadného valu hradiska v Malých Krštenianoch. Teraz sa pozeráme v podstate na miesto, kde stojí približne 2 až 3 metrový val. Iba na tomto mieste, kde medzi stromami je presekaný malý prechod, vidieť priebeh valu, ale ďalej zase pokračuje veľmi hustý prales, ktorý sa nachádza práve na tom vale. Ani pred valom, ani za valom ten prales nenájdete, ale stromy a kríky si našli ako najvhodnejšie miesto pre rast práve obidve strany valu. To miesto, na ktorom stojím, je tiež veľmi zaujímavé. Je vysoké možno odhadom dobrých 6 metrov a je to taký kruhovitý útvar. Ja stojím práve na vrchu neho. Je taký kruhovitý a útvar s prudkými stenami, aj keď na tom videu to nebude dobre vidieť. Všade dookola. Až by som povedal kacírskú myšlienku, či to není mohyla, ale ak je to mohyla, je veľmi obrovská. Neobvykle veľká a jej steny sú neobvykle prudké. Predsa len tie mohyly majú oveľa miernejšie svahy. Takže neviem, nerozumiem, čo toto môže byť za čudný útvar. Možno tu bola strážna väža alebo niečo podobné. Taktiež tu, kde sa pozeráme, je určitý pás nahrnutej hliny, ale to ťažko povedať, či to bolo súčasť upevnenia. Pokračuje to sem. Vidíme, že z tejto strany ten terén nie je príliš prudký, takže tu bolo potrebné postaviť valové opevnenie. A presne na tom mieste sa aj nachádza, kde bolo potrebné zo strategického hľadiska. Tam ďalej, za tými stromami, začína veľmi prudký svah. To znamená, že tam ani valové opevnenie nepredpokladám, že nejaké objavím, pretože nebolo potrebné. Stačila tam drevená palisáda. Veľmi pekné miesto, odporúčam navštíviť.